Novým slovenským prezidentom bude Peter Pellegrini. To vlastne nie je zlou správou. horšo je, akým spôsobom sa ním stal. Dnes teda pokúsime spolu so šéf-redaktorkou denníka Sme Beatou Balogovou zistiť, čo to hovorí o našej krajine a aká nás teraz čaká budúcnosť. Je povolebný pondelok 8. apríla, meniny má Albert a dnešný štart do týždňa by vám aspoň hypoteticky mohlo vylepšiť počasie, ak teda milujete leto už v apríli. Dnes totiž bude naozaj veľmi teplo, aj keď na oblohe skôr polojasno. Dene maxima by sa mali pohybovať medzi 22 až 28 stupňami a nie, nie je to vtip. Počúvate dobré ráno? Denný podcast denníka sme s Tomášom Prokopčákom. Zuzana bola kvetinárka a e-shop je rástol pod rukami ako čerstvo pohnojené pelargónie. Bohužiaľ je rovnakou rýchlosťou rástli aj poplatky za vedenie účtu. To Zuzane veľmi nevoňalo. Až jedného dňa, práve keď objednávala rúže, jej vytrhla trň z pety ponuka od M-Bank. Podnikateľský účet navždy zadarmo. A tak môže Zuzana na miesto do poplatkov investovať do svojho vytúženého floristického kurzu. M-Bank. Pomáhame podnikateľom rásť. Hľadáte efektivitu alebo inovatívny dizajn? Hybridný pohon alebo priaznivú cenu? Z Ford Kuga Hybrid si nemusíte vyberať. Môžete to mať všetko. Najbohatšiu sériovú výbavu v triede, skvelú cenu aj hybridné pohonné ústrojenstvo. Populárny model Ford Kuga Hybrid s 2,5 litrovým spaľovacím motorom spriahnutým s výkonným elektromotorom môže byť váš okamžite. A to už od 29 790 eur. Viac na Ford SK. A teraz už krátky prehľad správ. Pellegrini potvrdil, že skončí na čele hlasu a na poste predsedu strany ho nahradí niekto z podpredsedníctva strany, prípadne generálny manažér Matúš Hlas sa tiež neplánuje vzdať postu predsedu národnej rady ani žiadneho ministerského postu. Novým predsedom parlamentu bude zrejme Richard Raši alebo Denisa Saková. Povedal to včera Peter Pellegrini v RTVS a potvrdila to aj Saková. Včera ale ešte nebolo jasné, ktorý z nich dvoch to bude. Ako volili obce v prezidentských voľbách ako Košice či Bratislava? Dobre to ukazuje volebná mapa, ktorá ilustruje rozdielne preferencie v jednotlivých okrskoch. Nájdete ju na webe Sme.sk. Nemecký kancelár Olaf Scholz varoval pred hrozbou pravicového populizmu, týkať sa to má blížiacich sa volieb do Európskeho parlamentu. Mohli by podľa neho zničiť to, čo sme tu roky budovali. Voliči v 27 členských krajinách Európskej únie pôjdu k urnám od 6. do 9. júna. A na koniec ešte niečo z vedy. Príčiny, pre ktoré moderní ľudia prežili a neandrtálci nie, sa mohli ukrývať v spoločenských faktoroch. Výskumy naznačujú, že neandrtálci žili v menších skupinách a s menšou genetickou diverzitou. Práve schopnosť budovať väčšie sociálne štruktúry mohla byť našou konkurenčnou výhodou. Ak vás tieto správy zaujali, viac nových nájdete na webe Sme.sk alebo v aplikácii Deníka Sme. Pretože moja kandidatúra celá ako vznikla, nebola postavená na žiadnom marketingu, nebola postavená na žiadnom odpore, nebola postavená na žiadnom boji proti niekomu. Ja som sa rozhodol kandidovať za prezidenta Slovenskej republiky len a len kvôli tomu, že som cítil podporu ľudí, ktorí poctivo žijú a pracujú alebo trávia svoju starobu na Slovensku. Peter Pellegrini je prezidentom. To nie je tá správa. Správou je, ako sa prezidentom stala, že jeho kampaň, nech už bola akákoľvek, dokázala zmobilizovať stá tisíce ľudí. Čím vyhral voľby, ale najmä, aký je to obraz o našej krajine a čo nás všetkých teraz čaká, to sa už budem pýtať šéf redaktorky denníka Sme, Beaty Balogovej. A preto som veril, že keď do nejakého súboja idete úprimne, od srdca, s rešpektom k tomu, čo vás všetko môže postretnúť, že jednoducho nájdete v sebe silu, aby ste nakoniec ten výsledok dosiahli. Bej si sklamaná. Ja by som na túto otázku odpovedala myšlienkou, ktorá by sa možno hodila až na koniec nášho rozhovoru. Ale asi najlepšie opíšem mix svojich emócií. Mne od rána chodia e-maily od ľudí, ktorí majú ťažkosti napísať jednu zmysluplnú vetu, že mám sa zbaliť a odísť a že konečne mám mať otvorené oči a pochopiť, aká je situácia. Lenže ja nikde neodchádzam a tento pocit posilňuje aj vedomie, že nie som sama a nie je nás málo. Že je tu veľa ľudí, ktorí proste vedia odlíšiť klamstvo od pravdy a ktorí vlastne považujú Slovensko za svoju krajinu a napriek tomu, čo sa odohralo počas volebnej noci, tu chcú žiť a chcú tu žiť dôstojne. A keby som odišla, tak by som oslabovala túto skupinu ľudí. Môžeme povedať, že tí ľudia, tak ako si ich ty nazvala, ktorí nevedia naformulovať ani jednu vetu v Slovenčine, sa teraz cítia? Oni sú oklamaní, len o tom nevedia. A naozaj treba zdôrazniť, že kampaň, ktorá prebiehala pred druhým kolom, tá kampaň načrtla víziu toho, ako môže vyzerať krajina, keď ju naplno ovládne Robert Fico a jeho družina. A musím povedať, že nie náhodou som spomenula slovo pravda, lebo táto kampaň ukázala, že úplne sa deformoval vzťah spoločnosti k pravde a k faktom a že vládna koalícia, ľudia, ktorí si želali žia Pelegrínyho víťazstvo, boli úplne v tejto kampani otrhnutí z reťaze. A ty si už aj spomenul vo svojom úvode slovo mobilizácia a to naozaj sa podarilo Petrovi Pelegrínymu za takú cenu, že hodil cez palubu jednu časť spoločnosti a naozaj sa začal sústreďovať na tú najextrémnejšiu časť Slovenska a začal sa na ňu sústreďovať cez bazálne inštinkty tejto časti spoločnosti a apeloval na ich strach. A toto ma desí nielen kvôli tomu, že tento apel bol výlučne na pudy, ale aj preto, že na to využívali dezinformátorov, využívali na to ľudí, ktorí by v normálnej spoločnosti boli záležitosťou pre generálneho prokurátora. Viete, uh... Ja si myslím, že naopak, ja si myslím, že tým, že som veľmi jasne dával najavo, aj ako terajší predseda parlamentu a predseda koaličnej strany, ale aj ako potenciálny budúci prezident v tej kampani, že moja predstava je predstava mieru, predstava zastavenia zabíjania a jasné deklarovanie, že aj ja som ten politik, ktorý nikdy nedopustí, aby uh, slovenský vojak išiel bojovať na Ukrajinu, tak si myslím, že sme nie, že strašili, ale naopak, moja predstava je, že som vlastne upokojil každú jednu matku, každého jedného oca na Slovensku, že jeho syn nepôjde bojovať na Ukrajinu. Ty už si vlastne začala trochu na túto nasledujúcu otázku odpovedať. Ten hlavný dôvod, prečo Peter Pellegrini vyhral a dokázal k voľbám dostať 100 tisíce voličov, ktorých v prvom kole nemal, je tento strach, pretože aj Ivan Korčok získal vlastne o 200 tisíc hlasov viac, ako stačilo Zuzane Čaputovej zvíťaziť a napriek tomu to teraz nestačilo. Je to presne tento strach a musím povedať, že Peter Pelegnini vôbec nebol originálny, lebo rada by som našim poslucháčom pripomenula, že Viktor Orbán pred poslednými parlamentnými voľbami v Maďarsku využil presne túto formulku. Začal šíriť o svojom vyzývateľovi Peterovi Markizajovi, že chce, aby na Ukrajine sa prelievala maďarská krev. A tento motív opakovali do nekonečna a naozaj dokázal zmobilizovať mnoho voličov. A aj keď sa očakávalo pôvodne, že Orbán síce vyhrá, ale nebude to nejaké zásadné víťazstvo tak bolo to veľké víťazstvo. A práve, práve pre ten motív vojnového kandidáta. Ak sa pozrieme naozaj na to, že koho zmobilizoval Peter Pellegrini, tak vidíme pred sebou voličov Štefana Harabína, pre ktorých aj pri najlepšom úmysle nemôžeme povedať, že Pellegrini je ideálny kandidát. Čiže pre nich Pellegrini bol najväčšie, najmenšie zlo svojim spôsobom. A týchto ľudí on naozaj dokázal osloviť len cez dezinformačné médiá a len cez klamstvo, že Ivan Korčok je sluhom Bruselu a proste ak on tu vyherá, tak naozaj sa otvoria pekla bruselovských dverí a stratíme úplne svoju autonómiu. Potom oslovil maďarských voličov a tu musím dodať, že okrem niektorých ministrov a okrem dezinformátorov aj samotná maďarská vláda porušovala vlastne moratórium pretože do poslednej chvíle maďarská televízia vysielala 30-minútový rozhovor s Pelegrínim, kde on hovorí o tom, čo všetko urobil pre maďarskú menšinu a možno, že dokonca takmer im slúbila aj zrušenie Benešových dekretov, nie takto otvorenia, ale naozaj hovoril o kolektívnej vine a hovoril o veciach, o ktorých vieme, že nikdy ich nenaplní táto vláda. Čiže musím naozaj povedať, že maďarský volič bol tiež zmanipulovaný práve týmito kanálmi, a potom ďalšia časť voličov ani nevnímala alebo nechcela vidieť prepojenie Pelegrínyho na Fica. Čiže oni sa spoliehali na to, že veď Pellegrini je tuto milý chlapík, usmieva sa a, a slibuje nám pokoj a nechali sa vlastne uniesť práve týmto narratívom. A táto skladačka rôznych motivov a kombinácia manipulácií priniesla Pelegrini mu naozaj bezprecedentnú mobilizáciu voličov. A kto zhrniem? Ty vlastne hovoríš, že Pelegrini mu pomohli vyhrať voľby Klamstvo a strach? Presne tak. Ja som to rozmenila na konkrétnejšie fakty, ale áno, môžeme to, môžeme to takto zhrnúť. Čo to hovorí o našej krajine? Hovorí to, že, že časť vlastne krajiny naozaj má úplne deformovaný vzťah k pravde. Hovorí to aj o tom, že. Robert Fico aj Peter Pellegrini sa k tomu zásadne pridal, legitimizujú také informačné kanály alebo taký diskurs, proti ktorému by normálna demokratická vláda bojovala. V iných krajinách vlastne tiež existujú dezinformácie, existujú dezinformátori, ale my momentálne žijeme v krajine, kde vláda je hlavným rozosievačom dezinformácií. A toto je pomerne vážna vec myslím si, že v momente, keď Peter Pellegrini pochopil, že bez voliča extrému nevyhrá tieto voľby, tak naozaj zhodil zo seba aj posledné zábrany. Veď povedzme si úprimne, že ako by sa mohol Peter Pellegrini vrátiť k nejakému štandardu alebo normálu, keď pre neho robil kampaň hľadaný extrémista, ktorý žije v Londýne hovoríme o Bombicovi, Denimu Kolárovi, tak sa prezýva, ale on je neonacista, ktorý naozaj, ako sme nedávno uverejnili fotografie, tak na súkromných akciách hajluje a šíri antisemitizmus. Ak Peter Pellegrini má žalúdok na to, aby špinavú prácu zaňho robili práve takíto ľudia, tak si viem ťažko predstaviť, že bude prezidentom vlastne celej krajiny a bude reprezentovať, alebo že časť ľudí bude mať pocit, že áno, tento prezident reprezentuje aj mňa. Opisuješ, čo to hovorí o Slovensku teraz, ale aké Slovensko nás čaká, pretože toto sú, no má druhé voľby, ktoré ukázali, že sa dá úspešne efektívne využiť klámstvo, manipulácia, dezinformácie a šírenie nepravd, zlosti a nenávisti na to, aby si bol úspešný. Áno, dá sa, ale opäť pripomínam, že tento model nie je niečo, čo vynašiel Robert Fico a Peter Pellegrini. Tento model veľmi úspešne uplatňuje Viktor Orbán v Maďarsku a Oproti Slovensku, naozaj jeho krajina, čiže Maďarsko, je na tom oveľa horšie. Musím povedať, že tieto prezidentské voľby mali pre čas Slovenska najmä symbolický význam, lebo. Robert Fico a jeho legislatívny párny válec zo Sumračnej by tak či tak pretláčal určité zákony. Čiže pre Fica výhra Pelegrínyho je taký malý bonus, aj keď sladkotrpký, lebo pripomeňme si, že on sám sa snažil byť prezidentom, ale Andrej Kiska mu to neumožnil a on to Andrejovi Kiskovi naozaj vracal rôznymi spôsobmi ale Peter Pellegrini mu to vynahradí v tom, že nebude mu hádzať ani tie najmenšie polena do cesty toho párneho valca a asi rýchlejšie bude schopný odsúhlasovať niektoré zákony. Ale pripomeňme si, že Robert Fico žije alebo musí fungovať v prostredí, kde stále existujú nezávislé médiá, kde máme volebný systém, ktorý naozaj stále umožňuje vymeniť aj autokratickú vládu, máme pomerne funkčnú opozíciu, máme stále aktívnu mimovládnu sféru a toto nie sú vlastne až také zanedbateľné veci. Na druhej strane, ako to veľmi správne pripomenul náš kolega Peter Kačenko v našej ranej diskusii, na konci dňa aj tak rozhoduje, že ako sa Fico vysporiada so všetkými finančnými škrtmi alebo financiami, ako sa to hovorí, že pozeraj na peniaze hlupák. Takže myslím si, že časť aj jeho voličov o 1-2 roky pochopí, že nebude mať šťastnejší život. A samozrejme, že pomocou tej propagandistickej mašinérie, ktorú si buduje FICO, stále bude schopný nájsť ďalších a ďalších vinníkov alebo nepriateľov, na ktorých to bude hádzať, že Nemáte vyššie platy, lebo Brusel, lebo vojnový štváči, lebo. Ale jedného dňa mu dojdú všetky tí nepriatelia a myslím si, že toto môže byť pre Fica pomerne veľká komplikácia. Ja by som pripomenula ešte jednu vec, ktorá tiež pre Orbána nebola až takou prekážkou, ale a pomerne neskoro, ale aj Európska únia sa troška zobudila a začala oveľa tvrdšie dozerať a vlastne aj tlačiť na ochranu svojich vlastných pravidiel. A dokonca my dvaja sme sa o tom rozprávali po parlamentných voľbách a ja som to už vtedy povedala, že Slovensko bude svojím spôsobom testom že ako Európskej únii bude záležať na vlastných hodnotách, ako je právny štát alebo sloboda tlače, politická súťaž, ochrana menšín a uvidíme, akým spôsobom sa vlastne tou stálou kritikou Európskej únie vysporiada Robert Fico hovorí, že, Robert Fico bude naďalej rozoberať túto krajinu a pri tom rozoberaní bude stále hľadať nových a nových nepriateľov. Aký bude ale Peter Pellegrini prezident? Ja som počula viacero takých úvah, že či on nebude viac ako Michal Kováč, než Ivan Gašparovič. Ja si to nemyslím, aj keď každý, kto predvčerom nehlasoval za Pelegriniho, by si prijal túto zmenu, ale Peter Pellegrini je takmer fatálne prepletený zo stranou Smer a myslím si, že aj ten prejav snahy odputať sa od Roberta Fica, ktorý sme v minulosti videli, bol spôsobený len slabosťou Fica. Pokiaľ Robert Fico bude silným premiérom, pokiaľ Smer bude silná strana, ja si nemyslím, že Peter Pellegrini bude mať akúkoľvek motiváciu sa akýmkoľvek spôsobom obracať proti Robertovi Ficovi. Čiže myslím si, že bude jeho veľmi úslužný asistent v prezidentskom paláci a tiež nebude mať, vlastne on by nemal z opozície alebo z tej pozície, že by kritizoval vládu žiadne benefity a dokonca si ani nemyslím, že je tak uspôsobený. A preto nepredpokladám žiadne takéto prekvapenia. Myslím si, že bude veľmi ceremoniálny prezident. Myslím si, že bude sa snažiť vo voličoch aj Fica, aj hlasu vyvolávať ten pocit, že je tu pre nich a bude chodiť do domovu dôchodcov a bude sa stretávať s voličkami a bude sa usmievať. Ako myslím, že zo všetkých predchádzajúcich prezidentov bude najviac takýto formálny a bude sa vyskytovať na mnohých viestách bez toho, aby povedal čokoľvek hĺbšie a čokoľvek kritickejšie na adresu vlády, aj keď si myslím, že tá vláda bude robiť veci, ktoré by si zaslúžili aspoň upozornenie od prezidenta aby sme sa toľko neutápali v tej depresii a v tej, ktorá sa vlastne z toho prodemokratického, prozápadného tábora za tieto posledné dni vyvalila zo sociálnych sietí, čo by mal robiť človek, ktorému záleží na tom, aby Slovensko bola normálna európska krajina, krajina v Európskej únii, v NATO, ktorá si ctí inštitúcia a základné pravidlá. Ja som to troška naznačovala aj na začiatku tohto rozhovoru, že na Slovensku existuje viacero takých centier pro západnosti a spoločnosť sa nikdy neformuje tým, že čo rozhodne vláda a ako sa zachová prezident vlastne to dianie sa skladá z ak nechcem povedať, že z milióna, ale zo stá tisíca mikrokozmov, kde, kde ľudia svojím spôsobom fungujú a áno, môžu pôsobiť na, na, svoje okolie. Ja veľmi verím, že dokonca aj na štátnych úradoch a na súdoch a, a na školách, na univerzitách je mnoho ľudí, ktorí majú stále pozitívny vzťah ku pravde, ktorí chápu, akým deformáciám čelíme a ktorí chápu, že bez nich a bez toho, aby si naozaj robili svoju prácu a snažili sa aj vplývať na svoje okolie, tak tá krajina sa nepohne dopredu. Áno, môže sa stať, že zaplatíme na tú cenu možno jednej generácie, kým sa tá krajina znormalizuje, ale veľmi ťažko to povedať na tomto bode. A ja by som naozaj chcela dodať, že koalícia Roberta Fica nie je taká pevná, ako sa na prvý pohľad zdá. Stačí si spomenúť na Andreja Danka a celú jeho plejadu ľudí, ktorí ho vplyvňujú a hneď nám môže byť jasné, že, že síce Robert Fico je technokrat moci, ale je obklopený amatérmi, ktorí vlastne sa správajú, ako keď pustíš prvýkrát niekoho na, na nejakú orgiu alebo na nejakú obžerskú akciu a proste sa snažia čo najviac uchmatnúť pre seba. A nevidím žiaden dôvod, prečo by sa tak nemali správať. Tiež otázka je pozícia hlasu, čo sa udeje zo stranou Petra Pellegriniho po jeho odchode do prezidentského paláca. Tiež predpokladám, že ľudia, ktorí tam fungujú, budú chcieť z toho nejakým spôsobom benefitovať a oni sa prílnú viac k smeru, lebo to je strana, ktorá im môže zabezpečiť nejaké mocenské pozície. Všetci Ai Tomas Drucker, albo Mi da. Akože myslím si, že ak Tomáš Drucker, veď on mal šancu sa nejakým spôsobom ohradiť alebo prejaviť sa, takže myslím si, že, že týchto ľudí nejak zomelie ten mocenský mechanizmus alebo budú bezvýznamní alebo jednoducho sa prispôsobia. Takže ako myslím si, že Robert Fico nebude mať až také hladké vládnutie a navyše ja si ani nemyslím, že bude schopný napríklad si zabezpečiť ústavnú väčšinu. Činu. Takže stále ako máme určité brzdy v tej spoločnosti a naozaj si myslím, že ako som vysvetľoval, že ľudia v tých svojich mikrokozmoch nie sú vôbec takí bezmocní a môžu urobiť oveľa viac, než sa to na prvý pohľad zdá. A ja chápem, že niekto môže mať pocit, že tieto rečičky sú akurát tak vhodné na nejaký patetický status na Facebook, že nezúfajte a jednoducho vymenujeme vám 10 dôvodov, prečo život sa oplatí žiť. Ale myslím to aj v takej úplne normálnej rovine, že nemáme veľmi alternatívu že pre ľudí, pre ktorých alternatívou nie je odchod a, a takých je oveľa viac, tak jednoducho je to naozaj aj na nás, že akú kvalitu toho života si vyžmykame zo seba a, a vlastne čo nájdeme, lebo nevieme vždy povedať recept, že čo môžeme urobiť. Ako ja neviem povedať, že čo môže urobiť nejaký človek v nemocnici v rímavskej sobote alebo nejaký starosta na východnom Slovensku. Ale on určite vie. A ten človek asi vie, že komu sa môže prihovoriť, ako vie, že kto je úplne vymletý propagandou. A preto si myslím, že sústreďovanie sa na to, čo ja môžem urobiť v tom svojom mikrokozme, je asi tá jediná správna vec, ktorú teraz môžeme urobiť. Predsa len úplne na záver tú patetickú otázku položím explicitne. Oplatí sa tu žiť? Samozrejme. O Petrovi Pelegrinimu, o tom, ako sa stal prezidentom, ale najmä, čo to urobí so Slovenskom a aký stav Slovenska opisuje. Som sa rozprával so šéf-redaktorkou denníka Sme, Beatou Balogovou. Viete, ako sa hovorí pohľadu na zvláštnu faunu? Dovolenka. A ako sa hovorí ideálnej dovolenke? Dovolenka.sme.sk. Nájdete tam atraktívne zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. Dovolenka.sme.sk. Mojím dnešným odporúčaním je aby ste si urobili radosť. Ja viem, ono sa to teraz ľahko hovorí, no život je niekedy aj o maličkostiach, o drobnostiach, o záľubách, ktoré nás udržujú ako tak príčetnými. Nájdete si niečo takéto, nejaké hobby, alebo aspoň čas na vašich blízkych a urobte si radosť. A to je na dnes všetko, dávajte na seba pozor. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast Denníka Sme s Tomášom Prokopčákom.